To nie je obeta prísť sem, to nie je slušnosť prísť sem, to nie je vypočítavosť prísť sem. Je to radosť potriasť ruku, je to česť vysloviť úctu, je to srdce, ktoré vraví ďakujem. Vážená pani riaditeľka, milé pani učiteľky, vážení rodičia, milé deti, vážení hostia. Dostalo sa mi milé povinnosti predstúpiť pred vás v mene rodičov školy a v mene našich najdrahších, našich detí. Výročie, ktoré si dnes pripomíname, nám dáva priestor ku krátkemu zamysleniu o vzniku a fungovaní tejto školy počas tých dlhých 65 rokov. Neviem, či je medzi nami človek, ktorý si pamätá vznik tejto školy. Jedno však vieme všetci s určitosťou. Vždy tu boli dvaja. Učiteľ a žiak, ktorí sa navzájom potrebujú. A žiaci tejto základnej školy potrebujú vás, pani učiteľky, ešte naliehavejšie ako ktorýkoľvek iný žiak. Len vy dokážete dať našim deťom okrem vzdelania a nekonečnú dávku lásky v obale trpezlivosti, bez ktorej by ste túto náročnú prácu nemohli vykonávať. Odmenou za tak nesmierne náročnú prácu je šťastie a radosť v očiach našich detí, ale aj v srdciach nás, rodičov. Existencia tejto školy bola a je vynútená špeciálnymi potrebami jej žiakov, ku ktorým patria aj naše deti z tried viacnásobného postihnutia. Práca s nimi je ťažká psychicky aj fyzicky. Každý deň je náročný, no radosť, s akou do školy naše deti chodia, hovorí za všetko. Nie je to ani tak radosť z nových vedomostí, skôr radosť z kontaktu s priateľmi v škole, ku ktorým patríte vy, milé pani učiteľky, naša rehabka Majka, pani vychovávateľky v družine a všetci, ktorí sú vždy ochotní nám pomôcť s výchovou našich detí. Váš vzťah našim deťom pripomína rodinu a príjemne hreje na srdci, keď vidíme lásku vo vašich očiach. Takáto harmónia medzi učiteľom a žiakom je možná len vtedy, ak sú na to vytvorené ideálne podmienky, za ktoré vďačíme našej pani riaditeľke. Príjmete, pani riaditeľka, srdečné poďakovanie v mene rodičov a detí tejto školy za vašu dlhoročnú prácu, ktorá zostane navždy zapísaná v histórii tejto školy a v našich srdciach. Na záver by som použila slova učiteľa Komenského. Aby sme s hľadaním pravdy, dobra a krásy, s trpezlivou láskou, pracovito a nenásilne kráčali k životnej múdrosti, radosti a šťastiu, lebo len tak sa môže škola stať chrámom vzdelanosti a výchovy. Vážený pedagogický zbor, prajem vám pevné zdravie a radosť z úspechov vašich žiakov a dovolte mi, aby som symbolicky pripila na šťastnú budúcnosť našej školy. Ďakujem za pozornosť.